Vítajte pri našom ďalšom videu. Teraz si ukážeme obsah typického analogového štartovacieho setu. Analogové štartovacie sety nájdete aktuálne v našej ponuke približne od 57 eur. Ukážeme si, čo takýto analogový set obsahuje. V balení nájdete základný obruk kolajiva, napájací trafo a ovládač jazdy vlaku. Ovládač má stredovú polohu, pri ktorom vlak stojí. Pokiaľ potočím doľava, regulujem rýchlosť jedným smerom, pretočím na druhú stranu, regulujem smer a rýchlosť jazdy na druhú stranu. V základnom štartovacom sete nájdete okrem trafa a kolajiva vždy jednu lokomotívu a niekoľko vagónov. V tomto sete máme konkrétne peknú malú pánu lokomotívu, ktorá má k dispozícii aj označenie Československých dráh. Zapojenie analogového štartovacieho setu je veľmi jednoduché. Prúd sieťového adaptéra privedieme do regulátora vlaku a jeho výstup napojíme na napájaciu kolaju.